Vranov nad Topľou navštívili štátna tajomníčka ministerstva vnútra Slovenskej republiky Lucia Kurilovská a štátny tajomník ministerstva investícií Slovenskej republiky Michal Kaliňák. Zástupca primátora mesta Dušan Molek spolu s prednostom mestského úradu Imrichom Koňom a náčelníkom mestskej polície Petrom Čečkom ich informovali o smart projekte Inteligentné mesto Vranov nad Topľou. Jeho hlavným cieľom je zvýšenie kvality, štandardu a dostupnosti digitalizácie verejnej správy pre obyvateľov mesta, a to prostredníctvom zapojenia moderných technológií. Smart riešenia sú podľa slov Michala Kaliňáka kombináciou gazdovského rozumu, udržateľnosti a užitočnosti. V kombinácii s informačno-komunikačnými technológiami je to presne to, čo dnes ľudia potrebujú, aby kvalita ich života bola na vyššej úrovni. Vranov nad Topľou je podľa neho mimoriadne zaujímavý tým, že sa pustil do smart riešení v oblasti bezpečnej samosprávy. Tá je dnes o celom komplexe informácií a opatrení, vrátane kamerových, dopravných či protipovodňových. Ako povedal, aj rezort investícií pripravuje v smart oblasti aktivitu viacerých ministerstiev, ktorá sa bude dotýkať viacerých problematík, a to vo vzťahu ku kvalite života, ochrane zdravia a majetku. Napríklad v oblasti bezpečnej samosprávy bude jeho snahou rozširovať kamerové systémy a zlepšiť ich funkčnosť, aby ľudia cítili pocit bezpečia a ochrany svojho majetku. Projekt Inteligentné mesto priniesol Vranovu 72 nových inteligentných kamier s kvalitnejším rozlíšením obrazu, zvuku a pohybu. Monitorovacie stredisko bolo doplnené o 2 nové monitory, 2 servery a nový ovládací panel. Do všetkých častí mesta boli nainštalované aj 4 meteostanice na meranie kvality ovzdušia. Zistené údaje zo smart meteostaníc budú prenášané do 2 LED vonkajších panelov. V meste pribudli aj 4 informačné tabule, ktoré budú informovať o aktuálnej dopravnej situácii v meste. Realizácia tohto projektu si podľa slov viceprimátora Dušana Moleka vyžiadala súčinnosť štátnej správy, verejnej správy a odborníkov v oblasti smart riešení. To znamená, že verejná správa vytipovala miesta, kde bolo potrebné osadiť monitorovacie zariadenia. Odborníci navrhli a zrealizovali najlepšie smart riešenie pre danú lokalitu a ministerstvo vnútra zabezpečilo financovanie tohto projektu.